Chceš hrávať nejaké dobré hry na počítači, ale tvoj počítač ti to proste neutiahne a mávaš málo FPS? Alebo sa ti pri editovaní seká? A celkovo keď niečo robíš, tak ti to tvoj počítač úplne nezvláda a seká sa ti pri tom? Ja vám dnes ukážem, ako si optimalizovať váš počítač, aby sa vám nesekal a celkovo išiel plynulejšie. A po tomto videu si možno budete môcť zahrať nejakú hru, čo ste kedysi nemohli, ale teraz už môžete, lebo sa vám menej bude sekať počítač. No a ja vám idem ukázať rovno prvý trik. Keď tu si takto v domovskej stránke, tak choď do nastavení. Tu máš takto nastavenia, chod do aplikácií a spustenie. Aplikácie, ktoré sa spustia automaticky po prihlásení. To sú vlastne aplikácie, ktoré sa vám zapnú automaticky, ako teda odomknete alebo teda zapnete váš počítač. Takže na to kliknete a tu máte aplikácie a vlastne vypnete si všetko, čo nepotrebujete. Nech sa vám zbytočne nezapínajú aplikácie, ktoré nepotrebujete a nebežia vám na pozadí. Ako môžete vidieť, a ja tu mám niečo vypnuté, niečo zapnuté, ale viac vecí tu mám vypnutých, takže akože čo potrebujete si vypnite a čo nepotrebujete si zapnite. Chcel som to povedať naopak, dobre? Čo chcete, tak si zapnite a čo nepotrebujete, tak si vypnite. Choďte do súkromia a zabezpečenia a tu máte veci ako poloha, kamera, mikrofón a tak ďalej a tak ďalej. A napríklad polohu si môžete vypnúť, a ja to tu mám vypnuté, lebo asi nepotrebujete úplne polohu a počítač teda úplne nemusí zisťovať vašu polohu a tak. Kameru ja mám zapnutú, ale ak ju nepotrebujete, tak si ju tiež vypnite. Vlastne keby som si ju vypol, tak sa mi asi vypne teraz kamera a úplne ju nevidíte, ale ja si to teda nechám. A mikrofón a tak ďalej. Skôr by som sa zameral na veci ako kontakty, kalendár, telefonické hovory a tak ďalej. Proste vypol by som si tu všetko, čo teda nepotrebujete. Systém súborov, to asi hej. Ale ako som spomínal, napríklad tá poloha, telefonické hovory, história hovorov a tak ďalej, tak to by som si vypol. Tu takto pôjdete a vypnete si teda. Ďalej by som pokračoval tým, že pôjdeš do hranie her a tu si zapneš teda herný režim. Vlastne znamená to, že optimalizovať počítač na hranie vypnutím činnosti na pozadí, takže to by som si teda zapol. Teraz si tu vyhľadáme nastavenie systému. Toto si teda zapnete a tu ako vidíte máte takéto okienko a pôjdete do spresnenia a tu kliknete na nastavenie. A tu máte výkon možností, tu si viete všelijaké veci zapnúť alebo vypnúť. Tu má vlastné nastavenie, vlastne to znamená to, že vlastne Windows volí najlepšiu možnosť pre počítač alebo teda pre vás, nastaviť celom dosiahnutia najlepšieho vzhľadu, najlepšieho výkonu, vlastné nastavenie. Takže buď si dajte napríklad najlepšieho výkonu alebo vzhľadu. Ale keď si dáte teda vlastné nastavenie, tak animácia na panele úloh, je to na vás, akože pokiaľ máte dobrý počítač, tak tu by som si fakt nastavil iba čo fakt nepotrebujete, a pokiaľ máte slabší počítač, možno by som si aj vypol animácie, síce to nebude tak clean, ale v konečnom dôsledku vám hry pôjdu lepšie a malo by vám to trochu pomôcť. A celkovo si tu môžete vypnúť alebo zapnúť čo potrebujete a naopak čo nechcete a verte mi, že váš počítač vám za to poďakuje. Takže si to napríklad odklikáte ako potrebujete a keď už budete mať hotovo, tak iba kliknete na použiť. A ako môžete vidieť, teraz som si tu zapol to, alebo teda respektíve vypol, že keď hýbem oknom, tak sa mi neukazuje náhľad okna a až keď to pustím, tak sa vlastne zobrazí, čo si ja teda zapnem. Tvoj počítač si ukladá nejaké súbory, čo úplne nepotrebuješ, takže klikneš na Windows plus R, zobrazí sa ti takéto okienko, sem napíšeš percento temp percento, dáš OK a tu máš takéto všelijaké veci, takže tu dáš iba Ctrl+A a môžeš to celé zmazať. Túto akciu vykonať so všetkými aktuálnymi položkami a dáš keď takže vynechať. Tu sa nám už mážu nejaké veci a ako vidíte, tých vecí bolo dosť veľa. No teraz pôjdete takto na kôš, kliknete pravým tlačítkom a dáte vyprázdniť kôš. Vlastne si odstraníte tie súbory aj z koša. No a toto by som robil raz za nejakú dobu, keďže počítač si ukladá tie súbory pravidelne, záleží od toho, ako často teda používate počítač, ako dlho a tak ďalej, keďže čím viac na ňom ste, tak tým viac tých súborov je, že jo. Ale odporúčil by som tak každé 2 mesiace. Ak máte horší komba alebo tak kľudne aj častejšie a časom aj prídete, ako je to najideálnejšie pre vás. No a keď už sme pri tom, celkovo taký môj tip je, že si vyprázdňujete z počítača veci, čo nepotrebujete, zbytočné aplikácie, súbory a tak ďalej. Keďže keď máte napríklad 100 GB úložisko a máte plných 98 GB, tak sa vám počítač môže sekať. A keď si niečo vyprázdnite a budete mať napríklad 80 GB plných, tak je to už lepšie. Ideálne, keby ste mali vždy voľných aspoň tak 50 GB. Ja som si nedávno reinštaloval počítač, takže ja tu mám toho voľného dosť. Tu mám teda na SSDčku voľných 76, tu mám 706 a tu 700, ale už vidím, ako to onedlho bude mať zapratané blbosťami. A budem si to aj ja čistiť. Teraz by som znovu klikol Windows plus R, napísal by som prefetch, otvoria sa vám zase súbory a zase dáte Ctrl+A a delete. A teraz sa vám to zase zmazalo. Zase pôjdete ku košu a vyprázdnite kôš. Ináč vyprázdnite si aj ten v izbe, lebo hrozný bordel máte v izbe. Aj si upracte, aj počítač.
Pokiaľ napríklad práve hráte nejakú hru, alebo editujete, alebo robíte proste niečo, pričom váš počítač dostáva zabrať, tak kliknite na túto lištu pravým tlačítkom, dajte správca úloh a otvorí sa vám správca úloh, nečakane. Pôjdete sem do podrobností, vyberete si danú aplikáciu, ja si dám napríklad práve teraz OBS Studio, ktoré vlastne používam na nahrávanie. Kliknem pravým tlačítkom a nastavím prioritu. Môžete si dať vysokú, zvýšenú, alebo si môžete niekedy aj znížiť prioritu na niečom, čo práve menej potrebujete, alebo to nepotrebuje až takú prioritu, povedzme. Takže napríklad na OBS-ko si dám teraz zvýšenú. Kliknete, zmeníte prioritu a môžete zavrieť. Ono, každá táto drobnosť, čo som vám v tomto videu povedal, je vlastne len drobnosť, ale keď takýchto drobností spravíte viac, tak to naozaj môže mať vplyv a môžete to potom aj vidieť na výkone. A ešte taká vec, čo by som vám neodporúčal, meno odporúčal, sú aplikácie, ktoré vám vedia optimalizovať počítač alebo premazať zbytočné súbory a tak ďalej, ale keď už si niečo takéto sťahujete, tak si naozaj dajte pozor, či to nie je nejaký vírus alebo niečo, lebo to, že vám to optimalizuje počítač, možno hej, ale môže vám to ukradnúť súbory a proste všetko možné. Sú všelijaké vírusy a proste všetko, takže na toto si naozaj dávajte pozor a používajte iba to, čo je overené a aj tak je podľa mňa ideálne to robiť takto ručne raz za čas. Zabere to chvíľku. Na YouTube je kopu videí, ja som sa tiež pár videami inšpiroval, máte ich v popisku keď tak. A celkovo, aby váš počítač išiel plynulo, tak asi v ňom nemôžete mať moc vírusy. A nemôžete byť chorí, lebo vírus v hrdle je tiež blbý. No a ešte taký tip je asi ten, že pokiaľ máte stolný počítač, tak si ho občas vyčistíte, buď sú na to firmy, alebo kľudne aj vy, proste si otvorte bedňu a trošku povysávajte, len si prosím nepovysávajte rámky, lebo za rámky si v dnešnej dobe kúpite normálne limuzínu, Mustang, Pro, Super, neviem čo. Takže opatrne a keď si na to netrúfate, sú aj nejaké firmy, ale niekedy je toho prachu v počítači fakt veľa. No a pokiaľ máte notebook, tak niekedy si skúste povysávať zo spodu ten vetrák, alebo jak by som to nazval. Úplne neviem, či to pomáha, to je skôr len taký bonus, lebo rozoberať notebook si asi nebudete, ale trošku to môže pomôcť, keď tam máte toho prachu veľa, takže raz za čas, ja neviem, raz za rok, za dva, by som to aspoň spravil. No a celkovo dávajte si pozor na to, aby váš notebook alebo počítač sa úplne neprehrieva, lebo keď bude horúci, tak úplne tiež neviem bežať dobre. A pokiaľ máš notebook, tak ja používam chladiacu podložku, ktorú si dám vlastne pod notebook a ešte mi to chladí ten notebook. Takže to ešte aj takto pomáha. Ja mám nejakú za 25 eur asi, kupoval som ju dávnejšie, ale myslím si, že pomáha a funguje aj ako stojan, keďže si notebook viem vlastne zvýšiť a znížiť podľa toho, ako to mne vyhovuje. No a to je asi tak všetko, čo som chcel v tomto videu povedať. Budem rád, keď na toto video hodíš like, odber na môj YouTube kanál, dojdeš aj na môj Kik, pripojíš sa na môj Discord server, keď tak ďakujem všetkým členom Hero Hero. Môžeš si aj ty zakúpiť Hero Hero, kde máš editing pack, čo skoro bude veľký update. Ak máš aj ty nejaký tip, ako optimalizovať alebo vylepšiť výkon počítača, tak sa o ňom môžeš podeliť v komentároch. No a to už bude odo mňa na dnes všetko. Ahoj!